OK, budeš to mať za to, pičo. OK, začína track 285, dneska podvečer. Vyjde track, psychopat bude sám repovať, žiadny imigrant, bro. OK, tak ma počúvaj a potom mi to povedz, či to je dobré, alebo či to je zlé. OK, povedz mi, prečo nosíš tie fejkové handry, prečo si taký pirát darmi, prečo si taký pirát darmi. Zachránte ma prosím, lebo sa tu dusím, darmo že vravím, more, mám to vo zvyku, o doma more, čo robíte, pašava v romále, OK, Toňo sa radšej nezabávajte, lebo ja sa s vami budem zabávať, ale neskončí to dobre, ale skončí to zle, darmo že nerepujem tu. Ako ostatní reperi repujem tu zo 2 mesiace a darí sa mi hudbe obetujem celý život, za to, že ty máš na nohách Nike a ja za to, že mám na nohách Redbox, tak sa dnes na to pokakať, more kúpim si Jordany, kedy si ja budem chcieť, ty si môžeš kúpiť obyčajné fejkové jednotky Jordany, OK, a to sú dobré fejkové, nejdem teraz sa vyprávať takýchto pankách alebo takých vetrách, ja si teraz musím zarábať, alebo si aj repovať, aby ma zobrali na koncerty, aby som si repoval, aby som nemusel byť taký ako Chalmor zo 80. Repoval som, keď som mal 13 rokov, už mám za chvíľu 15, ľúbe sa mi darí brácho, ľúbe sa mi darí brácho, darí sa mi brácho, OK. Za to, že tebe sa nejde nájsť za to láska, tak mi tu zavidíš, že ja si tu repujem za tu žádnýko chcem. Ja tu nekokcem, ako vy si myslíte, tu androje, tu a zožerem aj to špankari, bráško, prečo nosíš tie fejkové veci, ja nie som taký darmat, ako vy si myslíte, takto máš pičo, skončí piť, rozsekám na kusy. Skončí piť, tu ťa rozsekám na kusy, ako keď ťa tu sekajú, keď ťa tu sekáš frajera, a môže zastaneš medzi mňa, OK, teraz tu pozerajú všetci na mňa, kúkajte na mňa, ako ja tu repujem, za to, že sa mi taký hlas mení, to je moja vec, a ja by nemáš mene na podeci, vraví, že tu máš na dáke keci. Zapujem si na teba, fuj, dostaneš odo mňa 2 facky, z toho sa pokakáš, neprebere sa do sma, skončí na aj. Bude sa žalovať, že skončia tu dolamať na 2 kusy, dolamem ti nohy, ruky, alebo aj tvoje fakty.